Chodíš ako duch. Nechodím, len máš na hlas hudbu a preto ma nepočuješ. Bojím sa, aby ti to tak nezostalo. Čo si myslíš, ktorá sa mi viac hodí? Zajtra máš poradu? Veď ideme do nemocnice. Nemám poradu, ale rozmýšľal som, že už by som nemal chodiť ako robotník. Minule si ma pomýlili s údržbárom. Túto. Prečo? Čo ja viem, čo som modná polícia? Odkedy si prišla zo školy, tak si protivná. Je ti zle? Nie, len som nečakala, že tá choreografia bude taká ťažká. A lúzovanie mi nepomôže, proste sa ju musím naučiť. Chápem. Verím, že to zvládneš. Oliver mi neodpisuje, ani mi nezdvíha mobil. Vlastne už pár hodín offline a ja neviem, čo to znamená. Rozchádza sa so mnou. Má ťa rád. A určite sa to vysvetlí.